Dobové ateliéry, v ktorých vzniká populárny seriál, nezostali počas leta prázdne. Filmári tu neúnavne nakrúcajú pokračovanie osudov vašich obľúbených postáv. Na čo sa môžete tešiť v tretej sérii? Sme sa opýtali tých najpovolanejších. Môžu sa tešiť na Janu Kovalčíkovú, ktorá príde ako nová postava, takisto Jan Revaj. Samozrejme, ich úlohou je čo najviac zamiešať dejom toho Dunaja. Tak táhle postava je trošku tajemná v tom, že se vrací po několika letech z Ameriky a vlastne nikto neví, co tam ta postava dělala, proč tam byla a s čím se vrací. Môj otec a ten značne zamieša karty v rodine Lukáčovcov. Prichádza ako muž z minulosti. Je to niečo, čo vlastne vybije poistky pár ľuďom a vlastne nečakane, lebo každý si myslel, že vlastne už neexistuje. Miluju dobovky, pretože človek tak nejak zmení hled, je to všetko také iné, tak teším sa. Úspešná víťazka tanečnej show sa predvedie ako priama, no rezignovaná Helgina sestra Lena. Moja mama mi stále hovorila, že Bože, Jani, čo my budeme robiť? Ty máš takú historickú krásu. Ja dúfam, že to niekto raz objaví, tak dúfam, že teraz to prišlo. Tá jej postava je tak veľmi ovplyvnená rôznymi ťažkými situáciami, čiže je vlastne nečitateľná pre diváka. Nesie si v sebe také tajomstvo a môžem povedať, že podľa mňa bude robiť zle, ale aj dobré. Bude komplikovať život jednému človeku, ktorý sa do nej zahľadí, čiže bude to taká výrazná komplikácia, ktorú on sám nečaká. To, čo si urobil pre Steinerovcov, prekvapil si ma. Na druhú stranu v nových častiach bude divákom chýbať Leopold. Tomáš je naozaj vyťažený herec, zatiaľ je v zahraničí a čaká. Píše každý týždeň, čo sa mu podarilo rozhýbať. Naposledy dokonca pohol celým členkom. Hlavné je, že robí pokroky. Je možné, že sa vráti. Historická doba, ktorú seriál zachytáva, dáva tušiť, že tretia séria bude bohatá na dramatické momenty. Od vyhlásenia slovenského štátu sa veľa zmenilo. Ľudia sa musia vysporiadať s novou situáciou a pravidlami. Je to nebezpečné. Je to súčasné. Židia to majú ťažšie, pretože stále vychádzajú nejaké dekréty, ktoré obmedzujú nejakú ich slobodu pohybu, slobodu práce. A s týmto všetkým sa vlastne naše postavy musia stotožniť, musia s tým nejak bojovať, musia nad tým nejak zvíťaziť, aby dokázali si zachovať jednak ľudskú tvár a nejakú svoju identitu. Urbanovci. Pre mňa je to naozaj ako keby zaujímavé to hrať, že na jednej strane ešte v tom období vôbec nikto netuší, že ako ďaleko to zájde, ale zároveň už sa dejú veci, že aj tá moja postava má veľké pochybnosti a veľký strach. Budú oveľa viacej konfrontovaní už takými naozaj životnými rozhodnutiami. Doteraz to bolo len, že prichádza vojna, nevieme, čo to bude, tak teraz ide do tuhého a naozaj to rozhodnutie môže znamenať prežijem, neprežijem. Tak ako vojna postupuje, Nemecko postupuje, ako sa menia historické okolnosti a nejaké rovnováhy síl, tak aj sa menia rovnováhy síl v Dunaji. Každá doba má svojich víťazov aj porazených. Niekedy sa až časom ukáže, kto je kto. Myslím si, že je veľmi odvážne a veľmi, veľmi správne rozhodnutie televízie, že sa pozrelo práve aj do našej minulosti a že to má čo povedať práve dnes. Nemecko nebolo Paríž! Na pozadí historických udalostí, ale seriálové postavy ďalej žijú svojimi životmi, s láskami, starosťami, morálnymi dilemami, aj intrigami. Ja vám verím, pán doktor, že to dopadne dobre. A že to bude syn. Ako ťa môžem tak ľúbiť? Veď sa viac už ani nedá. Chýbala si mi. Klára sa vracia naspäť do obchodného domu. Noví ľudia jej prídu do života. Nemôžu ťa tu predsa držať do nekonečna. Aj ty máš svoje práva. Choď už. Tá postava sa bude posúvať ďalej. Postupne bude dospievať a dozrievať. Heil Hitler. Holubec si myslím opäť bude víriť hladiny spoločenského diania. Aj divákov prekvapíme tým všetkým, čo sa tam bude diať. V nových častiach pribudnú aj vizuálne atraktívne exteriéry, či dokonca akčné scény. Máme tam požiar, dokonca tam plánujú atentát, nepoviem kto, nepoviem ani na koho. Nuž, nepredbiehajme. Nechceme predsa prezradiť všetko. Na konci poslednej série ostalo niekoľko nevypovedaných otázok. Myslím si, že tá najdôležitejšia je, čo sa stalo s Evou. Dnes večer sa oplatí zapnúť si Dunaj.
lebo hneď na začiatku sa Walter dozvie jednu šokujúcu informáciu. Turnaj vypravateľov hľadajte o trej ženy. Kupujte. Pozerajte.